Emisie z komína, my vezmeme odpad, ten odpad prejde procesom spálenia, vznikne pri ňom energia, tá energia sa využije na výrobu elektriky a tepla. V obidvoch prípadoch, v tomto prípade aj to teplo elektrika má svoje využitie a vzniknú vám spaliny. Spaliny prechádzajú procesom čistenia, po vyčistení vychádzajú von komínom. Takisto ako akýkoľvek iný spalovací proces, ak vyrábate energiu spalovaním drevnej štiepky, biomasy, uhlia, zemného plynu, vždy vám vznikajú spaliny, ale na zariadenia ZEVO, a to sa dá porovnať jednoduchým porovnaním naozaj platných emisných limitov, platia najprísnejšie tzv. Emisné limity, najprísnejšie požiadavky na to, čo môžete vypúšťať z komína v porovnaní so všetkými inými spalovacími zdrojmi. Okrem jadrovej a vodnej elektrárne nemáte v spalovacích procesoch na produkciu energie čistejší zdroj, ako je ZEVO. V prepočte na jednotku vyprodukovanej energie. To je fakt. Sú to najprísnejšie požiadavky, najprísnejšie sledované. Ja neviem, dostaneme sa tu pravdepodobne k debate o dioxínoch, keď si vezmete to, čo sa vypúšťa ako koncentrácia dioxínov z obyčajnej elektrárne na drevnú štiepku, kde sa nemusia ani len merať, je to násobne viac ako to, čo má povolené vypúšťať ZEVO. ZEVO je kontrolované 24 hodín denne, 365 dní v roku a každé prekročenie je veľmi prísne trestané.